V dnešnom videu sa posadím za volant z najrýchlejšieho auta v živote. Škoda Fabia v cene 300 000 eur. A ako bonus sa odvezieme aj na škodováckych legendách, vrátane Octavie VRC. Bude sa rozhodne na čo pozerať. Ahoj Peťko, čo ty tu? Ahoj, aj ty si tu. No, sme sa stretli. No, hádaj, kde som? No, tam, kde som ja. To znamená, tam, kde si ty, Sosnovej. ale či to vidia diváci, presne tak. Toto je areál, o akom túži každý Slovák, ale nikdy ho nedostane. No. Tak presne to je Sosnova. Podľa mňa vec, ktorá by sa na Slovensku krásne uživila a hlavne je potrebná, pretože neviem si predstaviť lepšie prostredie na získavanie zručnosti za volantom. To, prečo sme tu dnes, je, že Škodovka oslavuje, a to sa podržte, 125 rokov v motošporte. 125 rokov je o mnoho viac, než väčšina automobiliek vôbec existuje. A Škodovka v roku 1901 išla prvé preteky z Paríža do Berlína a to bol základ Škody Motorsport. V každom prípade to, čo už počujete tuto niekde v diaľke, tak tu sa prvé auta zahrievajú, pretože Škodovka otvorila svoj depozitár a doniesla tie najväčšie pecky z histórie motošportu. Ale dnes na všetkých tých autách, normálne sa teší, jak malé dieťa, sa pôjdeme voziť. Toto je prosím pekne Fabia 130, Škoda Motorsport 125 years, špeciálna edícia, vznikne ich 125, 3 z nich budeme mať aj na Slovensku. 5. Základ je Fabia 130 a neviem, či ste zachytili, ale do Fabie sa teraz dáva 1.5 TSI s výkonom 130 kW, to je 177 koní, má to trošku preladenú DSGčku, znížený podvozok. Tuto sa rozhodli nepoužiť to RS označenie, a je mi to trošku aj záhadou, lebo reálne je to najrýchlejšia a najvýkonnejšia Fabia, aká kedy bola. Z tých sériových. Dostali sme aj také školenie, pretože dnes sa toho bude diať naozaj veľa. A jedna z tých vecí... Poď sa. Ďuri, ale počkaj, sem ešte prídeme. Toto je také mini múzeum improvizované, kam sa určite dostaneme aj s odborným výkladom. Tu tých aut bude naozaj že plno a bude to kompletný prierez škodováckym motošportom. Začneme hneď tuto, lebo máme Fabia RS Rally 2. Teda v zásade VRCčko. A takúto peknú panenskú dostanete, keď si ju kúpite. Takže áno, toto je bez za necelých polkov. 300 000 eur je vaša. Nech sa páči, bez Áno, DPH. dobre. Tak ideme sa pozrieť ďalej. Toto je Enyaq RS, v ktorom sme sa už mali tú česť previesť. A toto je naozaj auto, ktoré má neuveriteľnú dynamiku. Samozrejme, nie je to, že čistý závodiak, lebo nemá to žiadnu triedu, v ktorej by pretekal. Vyzerá to super a ty si sa na ne viezol, ja nie, takže ti závidím. Vidím, že tu sú 10-piestikové brzdy z Audi RS e-tron GT, alebo teda z Panamery. Akože ty, ale dobre to vyzerá. Vyzerá to veľmi dobre, preťaženie ti utrhne hlavu. Som chcel tak Jurio trošku akože namotivovať, aby teda nám povedal niečo o jednom aute, o ktorom som vedel, že existuje. Ja si pamätám ešte, že som písal voľakedy o ňom tlačovú správu na portál Maximálna rýchlosť.sk, kde toto auto mi naozaj urobilo rado, že takéto niečo existuje, že vôbec Škodovka sa dala do toho. No a čo to je? No schválne diváci, keď sa povie najrýchlejšia Škodovka, čo si predstavíte? Stavím sa, že nie toto. Toto je prosím pekne Octavia, ktorá zajazdila rekord na Slanom jazere v Bonneville, preto vidíte tie kolesá, ktoré sú aerodynamicky zakrytované a toto auto prosím pekne dosiahlo maximálnu rýchlosť 365 km za hodinu. Wow. Masakér, pozri sa na to sedadlo. Máme tu iba jedno, je ináč na tej strane, ale vidíš, že to je len kovová škrupina. Akože tak toto ide tak rýchlo, no aj tie kolesa, aerodynamika. Tak s týmto by si akú parádu urobil na diaľnici do Trnavy? No akurát nevedel by si, kedy môžeš predbiehať, lebo nemáš ani zrkadielko. Čo ak nevedia, však ty by si bol najrýchlejší, na čele kolóny. Vlastne to je pravda, áno. Je úplne jasné, že pri tej rýchlosti asi by brzdy toho veľa nenabrzdili, takže vzadu máme čo? Padáčik. Konečne vytiahli autá, ktoré boli schované pred dažďom, áno, pretože to sú hrdinovia dnešného dňa. To sú tie, čo sme hľadali a nenašli a teraz sú tu. Tadá! Škoda Sport, jediné auto, ktoré s logom Škoda kedy išlo legendárnu 24-hodinovku Le Mans v roku 50 a auto ste samozrejme už na volante videli, ale teraz sa konečne v ňom povozíme.
Toto je nádhera. Toto je aké krásne auto. No ak ste Ferrari videli... české, naozaj. Áno, Škoda 1100 OHC, ak ste videli Grand Tour, tak to je presne to auto, v ktorom Jeremy Clarkson vyzeral ako osa na bombone, ale je nádherné. Páči sa mi výška čelného skla a všetko. A pozri sa na ten volant. Akože veľkú dôveru to vo mne nevyvoláva. Tuto máme absolútnu legendu Škoda 130 RS. Z grobníka máme Áno, spomienky áno. na toto auto. Bolo to skvelé a je to samozrejme auto, ktoré urobilo obrovské meno Škodovke. A vedľa máme novodobého nástupcu, ktorý ale v realite s tým predchádzajúcim nemá nič spoločné, jedine logo. A dokonca ani náhon, pretože toto bolo prvé závodné auto od Škodovky, ktoré malo predný náhon. Takže Škodovka sa tuto začala učiť niečo nové. Poviem ti, že tieto všetky, teším sa na ne, ale mojím snom bolo previesť sa vo veľkom aute typu VRC a keď sa pozriete, čo tam vzadu jazdí a čo tuto chýba, Tuto, áno. tak tuto parkuje Škoda Octavia VRC a to bol vstup Škodovky do veľkej rally a bola teda veľmi úspešná a jazdilo na nej niekoľko legendárnych mien. Pôjdeme evolučne od tých najstarších aut a samozrejme ako prvé to bude Škoda Sport, v ktorej sa odvezieme. Z dnešného hľadiska to je naozaj pomalé auto, ale keď si uvedomíš tú históriu, ktorá je s tým spojená, že v 50. roku takmer vyhrala svoju kategóriu v Le Mans, tak to je niečo, že wow. No a dnes konečne na jej palube. Toto sú nie ponožky, ako by ste si mysleli, Škoda Motorsport, ale čo to je? Kukla, ktorú si teraz idem dať na seba, pretože už som v postroji a idem si vyskúšať prvé auto, na čo sa veľmi teším, ako vždy. A ty vyzeráš normálne jak pretekár teraz. No, skoro, že? Racing driver. Malé krôčky a raz sa tam dostaneme. Raz áno. Takže ideme na to. Tak. Dobre. Dobrý, není to moc Dá sa. No. Ale musím už kričať, lebo tuto sú odlučňovacie vlastne slúchadlá, lebo tu je interkom, takže už veľmi málo počujem toho, čo sa deje okolo mňa. No Ďuri, môžeš ísť? No, tá radosť tam je veľká. Díky moc. Peťo, asi vidíš, že som aj trochu mokrý, to je keď prejdeš cez kaluž, tak sa to stane. Tak užívaj. Celkom príjemné. Evidentne veterán, ale schopný. Ďakujem. Ani ti to nepokazilo účes. Ani nie, ale chvíľku musím porozmýšľať, čo vám poviem, pretože to auto, čakal som všetko, len nie toto. Tak dajte mi asi 3 minúty. Už boli 3 minútky, asi by som potreboval ďalšie, ale prvá tá vec je, že vezieš sa v aute, ktoré išlo Le Mans. Sice v 50. rokoch, ale písalo históriu. Druhá vec je, že je to auto naozaj zo 40. rokov vývojovo a čakáš všeličo. Čakáš, že to bude pomalé, že to bude utrpenie, ale to, aké tempo s tým vodič pocitovo nahodil na tejto cieľovej rovinke hneď od štartu, tak som ostal príjemne prekvapený. To auto má rýchlosť, má gule a teraz som si predstavil, že v tomto aute mám ísť 24 hodín na Le Mans. Toto je presne to, že ty tam nie si pripútaný. Ale že vôbec. Fyzicky sa udržať v tom aute, akože niekoľko hodín, samozrejme nie 24, ľudia sa striedajú, ale aj tak akože... Presne tak. A keď si pozrieš aj prácu nôh toho vodiča, aj prácu rúk, on stále bojuje fyzicky s tým autom. Takže klobúk dolu pred všetkými, ktorí dokážu na takomto aute jazdiť hranu. Akože my sa tu môžeme teraz ako buchať po pleciach, že ak dobre jazdíme, neviem čo, ale my jazdíme v moderných autách, ale
Toto je úplne iná galaxia, úplne inde. Doslova inde. O to viac sa teraz teším na tú 1100, že aké to bude porovnanie, pretože to je zase generačne novšie auto, ale toto príjemné prekvapenie. A konečne si môžem odškrtnúť zo zoznamu ďalšie auto, v ktorom som sa viezol. Takúto legendu. Ten zoznam už začína byť fakt zaujímavý. Hej, však Dave Tyko, to si ešte nešiel? Nie. Nie, dobre, tak to spomíname, ale raz ti splním ten tvoj sen. Teraz nás čaká toto a čo je na tom zaujímavé je, že má to dvojnásobný výkon oproti tomu, čo sme jazdili predtým a je to asi o štvrtinu ľahšie. Áno. V 56. začal vývoj, 58. dokončil, ale toto auto má kariéru len v rámci socialistického bloku. Žiaľ Bohu, lebo podľa mňa by to bolo rovnako úspešné ako práve tá sportka, aspoň keď sa bavíme o Le Mans alebo vytrvalostných pretekoch. V každom prípade opäť je to kus histórie, v ktorej sa teraz prevezieme. Každopádne tie auta sú dve, ak som tomu správne Áno, porozumel. že vraj dve prežili, boli aj kúpe, ktoré neprežili. To znamená, že hodnota nevyčísliteľná. Áno, takže nedajú ti to do ruky, ale minimálne ten zážitok tam budeme mať. Ja som hlavne zvedavý, ako budeš vnímať ten rozdiel vo výkone, v hmotnosti. Toto by malo byť podstatne rýchlejšie. Stále budeš vnímať tú rýchlosť veľmi, veľmi intenzívne. No tak som zvedavý teda. Ďuri, pozri sa, čo ide. Tvoj červený taxík už je tu. Aké je to auto krásne, elegantné. Mne sa páči, ale je to zaujímavé, že aké úzučké. On je strašne také. Áno. Ale to znamená, že má nízky odpor vzduchu a že má veľa miesta v šikanách, takže na niečo to je dobré. Nech sa páči. Ďakujem, tak ideme na to. Ďakujem. Ďakujem. Tu je rovno, noha ide tam, kde je výfuk. Prvá vec bola, že my sme tu odpadávali nad tým, že to točí koľko, ale on to reálne točil do 4,5, som Aj mi pozeral. vysvetlil prečo, ja som sa pýtal, že na to neexistujú náhradné diely. Že to keď sa rozsype, tak to je konečná. To znamená, že paradoxne tú prvú by vedeli preskladať vraj, Áno. že nie je problém, ale túto druhú, že vôbec. Pri Le Mans sme v zásade takto putovali vedľa seba. Toto malo naozaj, že korítko, kde som sa už vedel chytiť. Bolo vidieť aj, že šofér má lepšiu pozíciu za volantom trošku. Áno. Takže dobre, no určite pokrok a bolo to pocitovo ešte tuchšie auto, čo sa týka šasy než predtým. Áno. Aj tá ľahkosť toho išla, pekne to zatáčalo za predkom. Ale jednu vec si mi to aj ukázal, keď si vystupoval, že výfuk je z pravej strany pod spolujazdcom. Prvýkrát v živote sa mi stalo, že som v otvorenom aute pri takomto počasí, čo je dneska 15 stupňov, normálne, že som sa potil. Áno, teplo tam je. Vyhrievalo mi to od spodu niektoré časti a bolo to naozaj, no. Ale teraz ideme o mnoho rokov dopredu, pretože toto tu za nami je Škoda Octavia VRC, na ktorú sa neuveriteľne teším. Ja ani neviem úprimne, či som niekedy v nejakom VRCčku išiel. Ja nie. Nie, takže bude to premiéra. Nebudeme ho šoferovať, žiaľ, ale ten zážitok bude silný. Ďuri, čo hovoríš na to? No, môže byť, akože na to by mi mohla hovoriť, pane. Neuveriteľný zvuk majú tie VRCčka. Úžasné, strašne sa teším. Ale vidíš, že máš nájdené chlpy po celom tele. Mám, akože splnený sen toto.
sekvencia, dobre sa trasem. Ale zatiaľ ide tak jemnúčko, tak dúfam, že to vyštípe trošku viac s nami. Hej, ale tá sekvencia, jak to tam, to tam padá. To. No dobré, utri si sliny aj tým. Ďuri, ty už odchádzaš? To je taká škoda, že tesne pred finále. Alebo čo robíš? Nie, ale vieš, mám topanočky nové z Racing Shopu. Pozdravujem Rolanda. Roland, ďakujem veľmi pekne. Racing Shop SK. No. A akože vyzeráš, že racing driver. Akože už máš kúku, už máš topanky. Je to povinná výbava, takže opäť ďalšia nápoveda, že čo sa asi ide diať. Bolo nám vyslovene doporučené, že si máme priniesť rukavice a topánky. No. Príľbu dostaneme aj auto. Ešte otázka je aké. Čo spája najlepších jazdcov na svete? Červené topánky. Tak kamoši, predstavujem vám vrchol dnešného dňa, o ktorom sa nám ani nesnívalo, že sa raz podarí. A budeme to šoférovať. Áno, to je ona. Škoda Fabia RS Rally 2, ktorá v základe stojí 300 000 eur. Najúspešnejší a zároveň najpredávanejší rally špeciál na svete. A objektívne aj to najrýchlejšie a najbrutálnejšie auto, aké sme kedy s Jurajom mali tú česť šoférovať. Zvonku je to síce niečo, čo sa podobá na 4. generáciu Fabie, ale pod tým všetkým karbónom je to špičková rally technika vyladená do posledného detailu. Neuveriteľne precízna technokratická krása a konštruktérsky v jednom. A my sa teraz posadíme za jej volant. Ešte teraz nemôžem tomu uveriť, že sa to podarilo. Veľká vďaka Škoda Motorsport. Najprv nás ale na trati povozil majster sveta v rally Emil Lindholm, aby sa od nás naučil pár trikov. OK, beriem späť, to on nás od základov zoznamoval s autom, ako aj samotnou traťou. Úprimne, počúval som ho veľmi pozorne, ale myslel som už bol na jeho mieste a skutočne som sa bál. Obrovský rešpekt k autu, k trati, k tímu zo Škoda Motorsportu, ale aj k novinárskym kolegom, ktorí mali ísť po mne za volant. Hlavne nič nespraviť autu a vrátiť ho celé. No a samozrejme, užiť si to, lebo toto je absolútny highlight mojej doterajšej automobilovej kariéry. Na vlastnej koži som ale v zápäti zistil, že rozbehnúť sa s ostrým VRC špeciálom nie je len tak. OK. So you can just keep the foot when it starts moving. That's the best. Yeah, best way. OK. Good. We try again. Start. OK. Ale na druhý pokus to už išlo ako po masle a životná jazda sa mohla začať. Áno, vo finále sme mohli odkrúžiť iba 2 kolá, ale užil som si každú 1 milisekundu a každý 1 centimeter.
Kým to prvé kolo bolo výlučne zoznamovacie, tak v tom druhom to už išlo lepšie a odvážnejšie. Všetká nervozita zo mňa opadla a ku koncu som si to fakt užíval. Toto by som vedel robiť celý deň, ale žiaľ, muselo sa ujsť každému v rade. Po mne si to samozrejme vyskúšal aj Juraj a čo vám budem rozprávať, ako malé dieťa v Disneylande. Veľmi milým detailom bolo, že počas celej jazdy sme mali v interkome Emila, ktorý nás usmerňoval. I really like your job, really. This is the best job in the world, I believe. Okay, here we go. Tak. Dobre, neskapalo mi to, ale mal som tam trošku, sa mi zablokovali kolesa pred slalomom, takže ten druhý slalom bol taký šeliaký. Máš to na videu, budeš to vidieť. Áno, budem to vidieť, ja viem, lebo auto mi nechcelo podradiť, ja som nevedel prečo a ja som potom zistil, že ja som mal zablokované kolesa. Akože to je toľko nových vecí, ktoré tu treba s tým autom riešiť, to je neskutočné, takže... Keď sme pri prvom aute si povedali, že dám si 3 minúty, aby som si oddychol, tak teraz som si dal 30 minút a stále, akože to, čo mi prúdi hlavou, to si neviete predstaviť, predpokladám, že tebe tiež. To isté. Jazdíme na všeličom, ale fakt, že nemal som ešte to šťastie jazdiť na racekare so sekvenciou, so všetkým. Veľa vecí, proste brzdenie ľavou nohou na úplne aute, ktoré nepoznám, super rýchle riadenie, ale bolo to paradoxne fakt, že to auto je ľahko ovládateľné, že keby som si do toho sadol a idem na 60%, tak mi ten tep okamžite klesne dole a je to úplne bez problémov. Ale mali sme odlučňovačie sluchátka, nepočuješ, aké máš otačky motora, ten motor má taký zvuk, nezvuk, že som sa ocitol párkrát v obmedzovači, keď som to neplánoval. Áno, shift lights, všetko tam je, ale myslíte, že som mal čas nad tým rozmýšľať? Bez tam je šance. toľko vecí. V samom závere dňa prišli na trať ešte dve pretekárske Škody, ktoré vám asi netreba predstavovať. 130 RS a Favorit. Ak by ste čakali ale nejakú pomalú exibičnú jazdu, tak tá sa našťastie nekonala. Piloti si to totižto za volantom užívali a ukázali reálny potenciál týchto špeciálov. A tak to má byť. No a týmto sa dostávame na samý záver. Toto budem spracovávať ešte že týždne a veľmi rád si vždy pozriem toto video znova a znova. Ďakujeme veľmi pekne Škodovke za to, že nám umožnila si zajazdiť a vyskúšať takúto majstrovskú mašinu. Ono je naozaj majstrovská. Ďakujem ešte raz aj vám, že ste boli s nami cez tento výnimočný deň a ja pevne dúfam, že onedlho sa posadíme zás za volant niečoho výnimočného. Ahojte. Ahojte.